dosiahli, ale myslím, že dosť dôležité, keďže sa to týka tej témy Európskeho dňa jazykov, ktorá bude už čoskoro. Mali by ste otázky k tejto téme a prejdeme potom aj otázka všeobecne. Nech sa páči. Dobrý večer. Ja len, neviem, to je možno taká všeobecná otázka, možno rečnícka, nie som si úplne istá, že či na ňu poznáte odpoveď, ale ja trochu vnímam problém toho neutrálneho jazyka je v tom, že si nie som istá, či všetci obyvateľia Európskej únie chcú nejakú tú spoločnú európsku identitu až takto potvrdiť možno, alebo len keď sa pozrieme ako taký príklad, že koľko ľudí vôbec volí vo voľbách do Európskeho parlamentu, nedokážem si úplne predstaviť, že by sme sa teraz všetci začali učiť nejaký spoločný jazyk. No, to ja by som sa spýtal, lebo každopádne, keď sa tam hovorí o európskom povedomí, lebo občianstvo je zadefinované. Európska únia sa snaží budovať európske občianstvo, ale my musíme najprv začať povedomím, aby ľudia vôbec vnímali, že sme tak rozmanití, rôznorodí a každý sme nejaký, každý máme viacej identity. Čiže v rámci subsidiarity najprv nikto sa nevzdáva svoje identity, svoje či regionálnej, miestnej alebo kdekoľvek, alebo region Vyšehradskej štvorky a tak ďalej. Máme ich viacej ešte nielen teritoriálne, ale aj záujmov, s ktorým spoločenstvom sa naše krajiny napríklad stotožňujú aj z európskeho hľadiska. Takže tu je o to, že či chceme spolu žiť v miery, pokoji, rešpektovať sa navzájom jazykovo, kultúrne, odstrániť tie bariéry tým, že bude nás niečo zjednocovať. Lebo keď máme tie identifikačné symboly, nám tam chýba stále jazyk. Lebo jazyk je ten, ktorý spája, to je nástroj. Čiže áno, je to proces, to nemôže nikto teraz čakať, že teraz sa stotožníme všetci. Čiže je tu taký symbol, čo by nás symbolicky mohla spojiť. No a tam bolo, ako budovať tú identitu. No, tu nebudem predbiehať, potom môžem dať aj odpovede na tieto otázky, ale je to dobrá otázka, že na zamyslenie, ale v rámci subsidiarity zachovať všetkých. A keď sa ľudia chcú stotožniť na tej európskej úrovni, ten, ktorý sa nepohybuje ani necíti ten rozmer v tom schengenskom priestore, že potrebujem s niečím sa identifikovať, s niečím regionálne spojení, tam nepohybuje sa vôbec spojení. Ale tí, ktorí sú, už cítia, že potrebujem sa cítiť nejako, lebo identita, to je to, čo máme my na Slovensku alebo v iných krajinách, aby sme sa stotožňovali. Čiže my sme hrdí na niektoré veci, ktoré sú na Slovensku, ale zároveň sú to aj európske, lebo sme v jednej tej spoločnej veľkej európskej rodine. Takže toto budeme musieť budovať, že čo je naše, je aj európske a môžu byť tí ďalší občania z iných krajín, takí aj na to, čo máme my, čo dávame smerom na tú európsku úniu. Aj z kultúrnych hodnot, ktoré môžeme cez rôznymi kanálmi prezentovať. A keď to je pozitívne príjmané v krajine, tak je to práve obohacovanie tej európskej úrovne. Ja by som možno ešte sa teda spýtala, že v akej fáze je teraz tá debata o tom nejakom neutrálnom jazyku, či je to ako vyslovene nejaká vízia, že možno by sa to raz dalo zrealizovať a možno aký je váš osobný názor, či je to reálne pri tom množstve ľudí, ktorí v Európe žijú niečo takéto zaviesť. A možno keď tu máme dámy, ktoré ovládajú také jazyky, aké ovládajú, či si vy dokážete predstaviť, že by niečo takéto fungovalo. Aj v kontexte možno, ako máte skúsenosť s ľuďmi, ktorých sprevádzate, že často nevedia naozaj žiadny jazyk a radíte im, aby sa slovensky dohadovali v Thajsku, či niečo takéto vy vnímate ako reálne. Ja by som ešte doreagoval na tú predchádzajúcu, že možno otočiť otázku by bolo treba, či náhodou tá nízka účasť pri voľbách a ten euroskepticizmus nie je kvôli tomu, že nemáme či už spoločný jazyk, či sa necítime Európanmi, že nadávame na Grékov, lebo aj tak nerozumieme tomu, že aj tak sú to nemecké, francúzske banky, na koho treba nadávať, ale skrátka zjednodušíme si to a podobne. Takže možno je to aj opačne, že asi ťažko by si bolo predstaviť Spojené štáty americké, ak by tam bolo 52 jazykov a každá krajina by mala svoju jazykovú kultúrnu politiku, svoje inštitúcie a podobne. Teraz netvrdím, že my potrebujeme Spojené štáty európske, ale ak tu chceme mať spoločný priestor a teraz je veľmi veľa diskusí, zajtra odlietam na podobnú o jazykoch práve do Florencie, kde práve Európska komisia má veľké podujatie k jazykom, okolo 400 ľudí zo všetkých krajín EÚ. A momentálne sa práve rozpráva o tom, akým smerom a či chceme napríklad, aké sú ďalšie kroky tej únie, lebo napríklad, dobre, tak máme menu,
máme otvorené hranice, môžeme cestovať a čo ďalej? Ako ten proces zastavíme ho, vrátime ho naspäť, alebo sa odčleníme, ako niektoré krajiny už by možno najradšej chceli, alebo akým smerom sa uberať. Takže možno toto je jeden z možných spôsobov, že ktorým sa uberať. Nevravím, že to bude ľahké a rýchle, ale rokuje sa aj o takýchto témach. Práve ako spomenul pán Reinhardt, aj ja za jednu organizáciu, za naše združenie, aj on zasa za iné združenie sme členmi tejto spoločensko-občianskej platformy pre mnohojazyčnosť v Bruseli, kde je teda okolo 30 združení. A čo je zaujímavé a zarážajúce a veľmi šokujúce, a práve zajtra večer máme k tomu zasadnutie celej skupiny, to sú nie že nejakí blázni esperantisti, ale sú to rôzni ľudia, ktorí sa jazykom venujú, terminológovia, kultúrne inštitúcie, prekladatelia a podobne, kde chceme upozorniť a napísať oficiálne memento z portfólia celej Európskej komisie, kde sú prezentovaní noví teraz komisári, ktoré bolo pred týždňom, zmizla zmienka o mnohojazyčnosti úplne. Predtým bola v rámci vzdelávania a kultúry, teraz ju úplne vyškrtli a dokonca sa vôbec nenachádza priamo ako v nejakom portfóliu, čiže žiadny z komisárov to nemá na starosti, ako by im vyhovoval súčasný stav, alebo teda, že mnohojazyčnosť je niečo, čo teda, OK, tak tvárme sa, že to podporujeme, ale nechajme to tak nejak, akože však sa o to nejak postavili tí ostatní, my si riešme svoje veci a je to všetko len o ekonomiky a o peniaze. Nech sa páči tu odpoveď ešte. Jasné, ja možno budem za niekoho vyvrhela teraz, keď poviem, že mi to príde utopistické, ale ja mám pocit, ja osobne necítim nejakú závisť voči angličtine, že je to ten jazyk, ktorý je momentálne ako keby ten jeden z tých, alebo teda taký ten, ktorý sprostredkuje všetkým tým, pretože neviem, ja to vnímam akože úplne normálne, lebo s tým vyrastam, ako priznám sa, som sa nezamýšľala nad niečím takomto, že vytvoriť nejaký špeciálny jazyk samostatný, ako európčinu alebo niečo podobné, ale hovorím, že ja osobne to nevnímam ako takéto vertikálne členenie, ktoré bolo, že proste, že angličtina je nejaký nadradený jazyk a my sme niekde tu, ako jasne sme menší národ tak ďalej, ale ja to neviem ako nejakú krivdu voči slovenčine, teda, že angličtina je jazyk, ktorý sprostredkuje komunikáciu všetkým tým ostatným národom. Ja mám taký podobný názor asi na to, že tiež tá angličtina, to si nevnímam to ako niečo negatívne, že by sme museli mať nejaký ten európsky jazyk. Aj keď ako je vízia, je to veľmi zaujímavé. Možno je to taká hudba budúcnosti, ale ešte v týchto blízkych rokoch si to neviem predstaviť, lebo hlavne som povedala, že tá staršia generácia ešte stále má problém aj s tou angličtinou. Možno do budúcna by sa to dalo nejakým spôsobom zrealizovať. Áno, no ja by som pri tejto príležitosti, samozrejme, angličtina nie je neutrálna, to má pozadie kultúrne, jasné, definované, to je národné pozadie. No a vlastne, ako, keď si zoberieme výsledky, v tom Limassole na tej konferencii Európskej komisie od 2012 bolo hodnotené, aké sú jazykové kompetencie občanov Európskej únie po 10 rokoch podpory mnohojazyčnosti. A dospelo sa k nasledovnej Eurobarometer 2012, porovnávali s Eurobarometrom 2005. A výsledky boli, oni robia prieskum sebahodnotenie, podľa každej krajine zoberia oslovia 1000 ľudí a pýtali sa, hovoríte jedným jazykom, cudzím dvomi, cudzím jazykom tromi, alebo žiadnym. Prvé 3 kategórie v porovnaní rok 2012 a 2005 sa zhoršili o 1 až 3%, čiže po tom učení sa cudzích jazykov nenapredovali ľudia práve opačne. To bolo sebahodnotenie, to nehovorím, keď dali test, tak to skončí ešte horšie, ale potom tá kategória, nehovorím žiadnym jazykom, sa ešte zvýšila, o 2% vzrástla. Čiže toto, čo robila Európska komisia, snažila sa, aby sa ľudia učili. Výsledky sú slabé, neprinášajú efekt a to je problém. Ja keď zoberiem, že 10% ľudí má talent a naučí sa ten jazyk na tú úroveň, na ktorú on potrebuje, ale 90% má problém. Čiže ten šengenský priestor je otvorený pre tých 10% a nie pre tých 90%. A teraz komu chceme pomáhať? Tá jazyková politika má preto smerovať cez motivujúci jazyk. V tej Veľkej Británii to nerobí len tak. No oni chcú motivovať tie deti, aby sa začali učiť aj oni. Oni sú molonimovaní a už teraz majú veľké problémy obsadiť miesta v európskych inštitúciách, lebo jedna generácia ľudí, ktorí sa neučila cudzie jazyky, pretože proti
profitovala z toho, že angličtina je všade, na čo sa to bude učiť a ktorý jazyk sa ja mám učiť. Čiže túto je už jasný negatívny výsledok a teraz to Springboard to Languages to je pre motiváciu tých detí, tak im dobrý pocit, že dokážeme zvládnuť a tie základné školy, ktoré sú v tom projektu od roku 2006, majú veľmi dobré výsledky, zlepšila sa angličtina ako taká, deti majú pozitívnu skúsenosť úvodu do štúdia cudzích jazykov a tešia sa na cudzí jazyk. Toto nemáme na Slovensku práve a v iných krajinách. Je to podobné, takže to jazykovo orientované Esperanto je na povzbudenie štúdia cudzích jazykov, úvodu do štúdia cudzích jazykov veľmi jasne, až potom čas ukáže, či to bude spoločný jazyk, alebo bude skutočne podporcom tej širokej mnohojazyčnosti, aby si ľudia vyberali tie jazyky, aj ktoré si teraz nemôžete nájsť, lebo univerzity nechystajú ľudí, aby učiteľov tých iných nepopulárnych jazykov mali. A napriek tomu, že by tam aj ten záujem bol, ale to je liberálna trhová jazyková politika. Áno, čiže to sa veľmi... A ešte poviem jeden príklad. Ako som hovoril, 10 politik máme spoločných. A vnímame tú základnú a výsledkom je to, že naše vzdelávacie inštitúcie v Európskej únie jazykové učia v prvom rade angličtinu. Až potom, keď vôbec nejaký ten študent má aký talent, ešte sa pustí do druhého jazyka, ale problém je to, on skončí a má z univerzity alebo z základnej školy a má C2 z angličtiny a chce sa zamestnať vo Francúzsku, vo Fínsku, Taliansku, kdekoľvek príde. Ďakujeme. Máte skúšku z nášho jazyka? Nemáte. Tak pracovný trh, mobilita je veľká teória. A keď sa nezmení jazyková vzdelávacia politika, keď nehovorím o tej jazykovej a kultúrnej politike ako celého rozmenu kultúrneho, tak sa Európska únia nepohne ďalej. Lebo to je pekné, ale tu sú tie paradoxy. De jure sme si rovni, ale de facto sme triedení, preto to triedenie, lebo si vyberáte jazyk, ale sa nezamestnáte v tom priestore. Čiže keď budeme budovať Európsku úniu, v akej forme, či konfederácia, či federácia, alebo Združenie slobodných suverénnych krajín, je to o tom. No ale všade budete potrebovať jazyky, ktorá bude ľudí spájať, nerozdeľovať. A z týchto jazykov, prečo tá angličtina nespája, tá rozdeľuje. Ja vám poviem jeden príklad, poviem vám to prečo. Belgicko to je krajina, ktorá zakladala Európsku úniu a je na rozpad, lebo nemá jazykovú ani kultúrnu politiku a tam žijú dve jazykové spoločenstva, ktoré idú od seba. A je to otázkou času, kedy sa rozdelia. A to bude veľká tragédia celého integračného procesu, lebo oni hovoria angličtinu, budeme sa učiť, neučia sa svoje jazyky, že flámsky, či holandsky a valonsky, francúzsky, neučia sa navzájom, nemajú tú solidaritu voči sebe a oni sa učia angličtinu, ale tá ich nespojí, tá ich rozdeľujú, lebo im berie čas na štúdium vlastných jazykov, čiže dvojazyčnosť v tejto krajine neexistuje a to je tá tragédia, to idú k rozdeleniu. Každý si žije svoj život v tom spoločenstve. Takže to je negatívny príklad. Ale keď už hovorím, že ďalšia zakladajúca krajina je Luxembursko. Pozitívna krajina, ako robiť proeurópsku politiku, kultúrnu a jazykovú. A tá dokáže integrovať aj cudzincov, ktorí sú tam, je tam 46% cudzincov. No a preto si to uvedomilo, vláda a krajina si uvedomila, že musíme s tým niečo robiť a pripravili spoločnú svoju kultúrnu politiku jazykovú, že kodifikovali luxemburský jazyk v 81. roku, po 25 rokoch plánovitého rozvoja luxemburského jazyka zmenili ústavu a teraz je luxemburský jazyk prvým jazykom, oficiálnym jazykom krajiny, národným jazykom a jazykom identifikácie. Až potom prichádza francúzština a nemčina. Čiže a cez to urobí skúšku po 7 rokoch trvalého bývania v Luxembursku, skúšku z jazyka luxemburského, dostane občianstvo na tú úroveň, na ktorú potrebuje. Čiže to je pozitívny príklad. A ešte čo urobili Luxemburci, že povedali, my vám nezoberieme občianstvo krajiny vášho pôvodu, budete mať druhé. Čiže z Portugalska, Talianska, Španielska, tretieho sveta, oni nechali to dvojité občianstvo. To je pozitívna integrácia, čo sa nerobí v iných krajinách. Čiže malá krajina, ale je modelom mnohojazyčnosti, ale zároveň aj príkladom, ako integrovať pozitívne, a aby tam neboli pnutia väčšinové obyvateľstvo s prisťahovalcami. Oni majú veľký rešpekt vzájomný. Je to model pre Európsku úniu, dobre. Z tohto by si mali brať príklady naši politici, sú niektorí. Nejaké otázky k téme jazykov všeobecne na hocikoho z hostí?
že sme vás až príliš unavili, ja sa ospravedlňujem. A posledný teda bod programu, ja som si pripravil taký mini quiz, to už preskočíme. A sú tam iba 3 otázky, každá v podstate za každú správnu môžete dostať nejakú cenu od nás. Takže teoreticky jeden môže vyhrať všetky 3 ceny. Ops, ježišmor, pardon. Takže, je to zhruba 7 000, nech sa páči, prvá cena. Nejak rozdelíme postupne. To bola taká zahrievacia, ale oplatila sa. No, takže jednu. Takže ja. Jednu z nich, nech sa páči. Rôzne materiály ohľadom jazykov a našich projektov. Mikrofón. Trošku zložitejšia. Áno, odbor. Je to také, jak ten false friends, že teda FAKO znamená odbor a nie to, čo by si niektorí mysleli. FAKA literatúra znamená odborná literatúra, v Esperante, takže nech sa páči ďalšia. Tretia pre fajnšmekrov. Áno, niekto študoval v Polsku, mám taký pocit, takže gratulujeme. V podstate čerstvý v polštine je presný opak čerstvosti, v slovenčine by sme povedali starý. Práve teraz sme boli, pred 3 dňami sme sa vrátili z Krakova, kde Slovenka vyučuje Poliakov, je partnerom v tom našom projekte na slovenčinu a hovorili, že stále roky má problém, že príde do polskej pekárne a pýta si, máte čerstvý chlieb a urazene sa na ňu pozrie, no nie, veď predsa všetko je čerstvé, to je svieže po polsky, čiže svieži chleb, ak budete v Polsku si pýtať, takže gratulujem. Bez ceny, to vám môžeme zatlieskať. Kto mi bude vedieť na toto odpovedať? Akého jazyka je toto abeceda? No. Malá nápoveda, v Európe sa tým jazykom nedohovoríte. Ani v Afrike. Nie, línočina to nie je, ale neboli sme ďaleko od pravdy. Taký bonus. To znamená táto veta v tom istom jazyku. Takže vám malá odpoveď. Niektorí z vás určite sú fanúšici a filmu a série Game of Thrones. No, toto je jazyk Dothraki, ktorý bol vytvorený práve pre tento film. Vlastne ten jazyk jazdcov, áno, a má dokonca aj vlastnú abecedu. A znamená to, tá veta to znamená vlastne ako sa máš, how are you today, alebo teda doslov do preklade, ako dobre dnes jazdíš. Čo teda v jazyku Dothraki sa vyslovuje, teda neviem ako, hašier, dotraj, neviem či ček, či kech, asi kech, ale existujú aj takéto zaujímavosti, takéto jazyky, takže ak by vám angličtina pripadala zložitá alebo esperanto nudné, že sa ho dokážete naučiť za 3 mesiace, skúste niektorý z takýchto jazykov, tak budete fajnšmekri, budete určite jedni z mála ľudí, ktorí ten jazyk ovládajú na svete. Ja som to tak trošku tušil, že to asi nikto nebude vedieť. Takže všetkým, čo neuhádli, odporúčam pozrieť si film, alebo teda sériu, jak som povedal po slovensky, Hra o tróny? Asi Hra o tróny, Game of Thrones. Séria, ktorá má aj vlastný jazyk, budete ho tam môcť počuť a pozrieť si ho takmer naživo vo filme. A
myslím, že týmto by sme mohli dnes večer ukončiť. Ja veľmi pekne ďakujem našim hosťom a hostkám za účasť, vám za to, že ste nepospali. Dúfam, že jazyky pre vás budú možno ešte príťažlivejšie ako doteraz, že sa možno pozriete na niektoré z nich podrobnejšie, či už to bude švédština, arabština alebo nejaké iné. Ak vás tá téma zaujala, veľmi rád, nech sa páči v tom zadnom stoliku rôzne informačné materiály k tým našim projektom, či už je to stránka o jazykoch alebo o jednotlivých jazykoch, ktoré web stránky vytvárame. A veľmi ďakujem aj teda organizácii, ktorá to celé zastrešila a v spolupráci teda s CK Budo, Slovenské centrum pre komunikáciu a rozvoj, vďaka ktorému sme sa tu zišli. Takže ďakujem veľmi pekne a dobrú noc, good night, gute Nacht, bonan nocton, dobrá noc a tak ďalej. A kým sa mi ešte, teda nám všetci rozídete, ja by som vás touto cestou rada pozvala na ďalšiu diskusiu, ktorá sa uskutoční už túto nedeľu, opäť na tomto mieste KC Dunaj 18:30, s takým názvom, že Radiátory pre Nórsko. Tento názov pochopíte zrejme až vtedy, keď túto diskusiu absolvujete a diskusia bude venovaná práve o rozvoji, to znamená o tom, že čo rozvoj znamená a ako sa jednotlivé časti sveta rozvíjajú a že to, keď pošleme darček do Indie, či naozaj môže byť, či naozaj pomáhame a akou formou takáto rozvojová pomoc môže byť efektívna. Takže po prípade sa na vás teším potom v nedeľu. Tak ďakujem veľmi pekne za účasť.